Sťažoval sa na bolesti brucha, skolaboval. Pripravte sa na to, že možno vám budeme musieť časť tenkého čreva vybrať. Sa nedám operovať. Na ako dlho chceš ísť? 2 mesiace. 2 mesiace. Vo funkcii zostáva doktorka Barbová. To nemyslíte vážne? Nepodrazím Zuzanu a nebudem primárka. Na čo mám ísť na to debilné CT? Všetky symptómy hovoria, že mám v hlave nádor. Komu si vyzvonil, že sa mám stať riaditeľom? Nikomu nie som debil. Budeš držať jazyk za zubami. Nemocnica. Vo štvrtok o 20:35 na Jojke.